Tak nech sa z toho spúšťať. Po trochu sa spúšťam toho, sem tam, ten príde. Boli takí, čo všetko berem, všetko poviem. Ako nie, ja ešte žijem tak, to ešte nepredám. Nebudem to. Som tu prežil kopu rokov. Keď som prišiel z roboty, tak šiel som tu, čo ideme robiť, toto sa robilo, to sa robilo. To stále bola robota jakási. Ja zase musím mať všetko rozložené, lebo pozerám na to pol roka, potom pozriem, má to na kop. Tým tu už mám naznačené, že pokiaľ to pôjde a tak ďalej, no. To sú veci, hej, to sú veci, že, no to vieš, ako, no máš takýto materiál. Na základe toho potom viem, koľko môžem odstrániť a koľko tam môže zostať. Normálne podsekávací nôž, ale ja to využívam aj na čistenie. Tak. Sa ešte doľaďoval, dáme tomu 1 mm plech, tak je takýto hlas, hej. Toto je 1 mm.